Tak stretol som tu odborníka na financie, ktorý nám povie, aký je systém bank na svete. No, tak všetky banky, vlastne centrálne banky podliehajú momentálne Fedu, pretože všetky rezervy, keď chce teda nejaká centrálna banka vytvoriť peniaze, tak to robí takým spôsobom, že nakúpi dlhopisy v dolároch, dolárové dlhopisy a na základe toho oni vytvárajú peniaze. Tieto centrálne banky sú teda podriadené, to je ako všetky centrálne banky sveta sú podriadené práve tomuto systému a oni sa ako tvária ako národné banky, ale nie sú národné, sú to v podstate súkromné banky, všetky centrálne banky. No a bank, ktorá vlastne riadi celý tento systém je BIS, Banka pre medzinárodné zúčtovanie, ktorá sídli v Ženeve, ktorá patrí rodu Medičiovci. Oni vlastne založili toto bankovníctvo na Florencii ešte v 14. 15. storočí, to si teraz nespomeniem už ktoré to je. Oni vlastne z týchto bankárov zišli aj králi, aj pápež, takže oni sa vypracovali naozaj do vplyvnej rodiny. No a samozrejme spolupracujú s Habsburgovcami, s Windsorovcami a oni vlastne riadia celý tento bankový systém, ktorý je na prahu kolapsu, pretože tento systém potrebuje stále nové a nové investície a keďže už aj Afrika už ako tradičná kolónia západných štátov je skúpená Číňanmi, takže tam tie zdroje už chýbajú západu, rovnako Latinská Amerika, tam sa zmenili režimy, tam v Latinskej Amerike ľudia sa postavili proti tomu systému, ktorý podporovali Američania. Takže oni už nemajú kde investovať a preto vytvárajú tieto umelého nepriateľa v podobe Ruska a vytvárajú tieto vojny, aby mohli niečo zničiť a znova niečo vybudovať. Takisto chystaná transatlantická dohoda TTIP má predĺžiť trošku čas doláru, ale nezachráni ich to, pretože, ako som povedal, chýbajú im zdroje, čo je základ ekonomiky. Čo na to povedia Rusi a Číňania? Oni ako neviem, či ste videli, 9. mája predviedli prehliadku vojenskú, tam pochodovali svorne medzi sebou indická armáda, čínska armáda, ruská, tadžikistánska, kyrgyzská, mongolská, no proste obrovské armády sa spojili s tou najmodernejšou armádou ruskou, takže tam jasne ukázali, že cez toto vlak neprejde. A čo sa týka financií, tak Čína a Rusko sú na tom oveľa lepšie, majú svoje rezervy, zlaté rezervy, aj dolárové rezervy, takže oni sú pripravení na boj proti týmto sankciám, na ktoré ich z časti sa ich dotkli, ale že by ich nejako oslabili, to absolútne nie. Čiže darmo hrkotajú zbraňami Američania. Darmo, nemajú ani moderné zbranie, tam Rusko je jednoznačne vpredu, aj na súši, aj na mori, aj vo vzduchu, takže tam Amerika zaostáva ďaleko za Ruskom a samozrejme Čína najpočetnejšia armáda, takže tam ako nemajú šancu absolútne nejak hrkotať s tými jej hrkálkami. Aj tu povedal jeden pán pred chvíľkou, že sami sa priznávajú k tomu odborníci z USA. No tak je to jasné, ako všetci to vidíme, tú technológiu, ako postupuje Amerika, že oni vyvíjajú zbranie, ktoré sú predražené, oni na to ani nemajú peniaze, tie stíhačky im padajú, Takže oni zaostali naozaj za týmto pokrokom, technickým pokrokom a teraz vojensky sú vzadu, finančne takisto, pretože Čína má obrovské rezervy, takisto Rusko, takže tam síce
Síce Čína, dlh Číny sa narastol tiež obrovským, ako zoštvornásobil od roku 2007, ale na rozdiel od Spojených štátov Čína má, ako som povedal, obrovské rezervy a má to čím vykryť. A tu sa vystatujú títo Američania, napínajú svaly. Tak to je propaganda, to je Naše figurky im naletia a potom obyvateľstvo je z toho zdezinformované. Oni tieto figurky sú tam práve nastrčené také figurky, ktoré nedokážu pochopiť, že tá zmena už nastala a oni sa stále držia toho starého systému, starých zaužívaných štruktúr, ktoré už naozaj to už... Asi majú veľmi slabúčkých poradcov, mizerných. No to je jednoznačne. Tých poradcovia berú len svoje zdroje, len svoje správičky a vôbec... Ale zase bol by som akože aj na západe, ja dosť čerpám aj zo západných zdrojov, ale proste tieto západné zdroje sa vôbec neobjavujú ako v médiách, v mainstreamových médiách, ani u politikov, takže vôbec oni úplne ignorujú tieto informácie. Takže to je len oni kvôli tomu, aby sa to nešírilo, tieto informácie, lebo ľudia by zrazu vedeli, že je po systéme a že je tu niečo nové, ktoré je transparentnejšie. Takže oni sa nechcú zdať tohto starého systému. Toto im vyhovuje teda tým pár percentám, ktoré majú ako navrch finančne, ktoré si, poviem to na rovinu, nakradli. Pretože tento systém je jednoznačne podvodný, tento bankový systém. Sám som zažaloval banku kvôli tomu, akým spôsobom mi poskytla úver. Takže viem, o čom hovorím. Je to celý bankový systém, aj zákon o bankách je protiústavný. To vlastne dokazujem na súde a zverejňujem tieto veci. Aj dnes bol taký súd v Trnave, však to bude zverejnené v občianskej televízii. A tento podvod už dlho trvá. Kedy bude taká nejaká lepšia situácia alebo zmena k lepšiemu? Aký súd bol? No v Trnave my sme dneska točili, jeden pán povedal, že tento systém je zlý a nebude ho podporovať, tak ho odsúdili. Normálne súdca zaslepenec, on má len taký malý výrez vedomostí a nevie nič, čo sa deje. On musí dávať argumenty, musí pracovať s tým zákonom a s tou ústavou. Sudcovia väčšinou na tú ústavu neprihliadajú a preto sa ten, ktorý sa súdi, musí prekúsať cez tie súdy až k ústavnému súdu alebo k Európskemu súdu pre ľudské práva. Tam by som to doporučoval ísť až tam, pretože Európsky súd pre ľudské práva tam sedí 48 sudcov zo 48 krajín, teda nie je to len Európa, sú tam sudcovia aj z Ruska, aj z východu, takže je ten súd naozaj transparentnejší. A celá Európska únia spadá pod jurisdikciu práve tohto Európskeho súdu pre ľudské práva v Štrasburgu. Takže tam treba ísť smerovať naše požiadavky, lebo dobre vidíme, ako naše súdnictvo pracuje a osobne tiež nie som naivný, že naše súdy ako budú rozhodovať ako za práva občanov a nie za práva len... To je taká tajná dohoda, že tí, čo rozkradli, sa delia so sudcami a s prokurátormi. Áno, tak to ani nie je tajné, to vie, to je verejné, myslím, že kopec ľudí. O tom sa mediálne nejako nerozpráva. Ale za to sa rozpráva všade, okrem médií. Áno, a médiá sa už ani nesledujú, tu ľudia stratili záujem o tieto médiá. Áno, videl som to, ale oni tam, títo politici všelijakí a títo mediálne prestitútky, oni nás ako osočujú, oni povedia, že sme fašisti, že sme skinheadi, anarchisti, proruskí a všelijakí možní, len aby nás zhodili, aby proste zosmiešnili ten alternatívny názor, ktorý nejde s hlavným prúdom. Takže toto už je už podľa môjho názoru tak okaté, že oni sa sami seba sa zhadzujú a sami na seba silajú, ako sa to povie, kolomož nejakú. Na hlavu. Takže... Ale oni vôbec teda
Nemajú vôbec styk s realitou, že čo ľudia ako žijú, čo nad čím rozmýšľajú, absolútne. Ani ich nenapadne širšie si pozrieť zahraničné zdroje analytikov zahraničných. No, tak a potom tu šíria tieto všelijaké dezinformácie a však som pozeral, teda v práci máme povinne pustenú teatrojku, no ja sa tam musím vyjadrovať čo chvíľa, čo minúta to minúta sa tam musím vyjadrovať k tým klamstvám a zavádzadiam, aké tam oni uvádzajú, no to je otras. No, všimli sme si, že dokonca neovládajú základné veci, nevedia, čo je galaxia a slnečná sústava, to vôbec nerozoznávajú. Gramatické chyby, a takí mladí analytici tam vystupujú, tie detičky, oni nič nevedia. Ináč v každej tejto súkromnej televízie sú deti, ktorí... Svetované. Čo si všímam, tak sú tam buď pod pervitínom, alebo nejakým vypúlené oči z tých z brokery, tak to je hrozné. To sú... No a takíto ľudia akože rozhodujú. Aj finančné skupiny, mladícke, všelijaké. A toto ľudia všetko vedia, len teraz sa to musí už hromadne teda povedať aj na vidieku, kde ešte stále pozerajú bežnú telku a nechajú sa balamutiť. A to balamutenie to hraničí až trestnou činnosťou. No je to zavádzanie, je to šírenie paniky. To akože tam, ja si myslím, že tam by bolo klamanie, strašenie, tam deti kazia a tak ďalej. Dezinformácie, šíria dezinformácie. Ukazujú zlo, ktoré ľudia niektorí napodobňujú potom. Keď to vidia, tak keď to vidíme, tak sa to ale môže... oni tomu hovoria, že to je liberalizmus, že to je sloboda. Akože. Áno. Oni tomu tak hovoria, že každý je si slobodný. Ale samozrejme, keď vy prídete s nejakým iným názorom, tak tam, ktorý ide proti tomu hlavnému prúdu, tak okamžite ste označovaní za nejakého fašistu, za nejakého extrémistu a osočovaní. A ten ich hlavný prúd je falošný a už im ubúda ten tok. Už je to len nejaký potvočik maličký, nejaký kanálik znečistený, nejaká stoka. Z toho hlavného prúdu ostala malá stoka. Áno, tak sám o sebe ten hlavný prúd je vytvorený zo stoky, lebo všetko leží a všetko teraz stojí a padá na tom bankovom systéme, lebo peniaze v tomto kapitalistickom systéme hrajú hlavnú úlohu. A keďže sú peniaze vytvárané len tak z ničoho, komerčnými bankami, tak ako pár ľudí má naozaj navrch nad tými ostatnými, pretože má tú možnosť vytvárania peňazí. Takže áno, korupcia je obrovská, je to obrovský problém, ale najväčší problém je bankový systém. Systém emitovania peňazí. A od toho sa všetko vyvíja to zlo, od toho. To sa má robiť každý štát sám cez ministerstvo financií, dá sa povedať. Hlavne moc vytvárania peňazí majú mať ľudia a nie banky. Nie pár akcionárov, čo vedú komerčné banky, ale ľud. Komerčné banky majú možnosť vytvárania peňazí takým spôsobom, že keď vy si zažiadate o úver, tak banka tú úverovú listinu dá do svojich aktív a podľa zákona o bankách peniaze na bežnom účte vy keď si dáte peniaze do banky, tak vy vlastne požičiavate banke peniaze. To nie sú vaše peniaze potom už. Takže banka, keď čo vidíte na bežnom účte čísla, tak to je dlh banky vám tie peniaze vyplatiť. To, že si vy z toho bankomatu vyberiete peniaze hneď, tak to je pretože banka vie, že ľudia si nevyberú viac ako 7% zo všetkých peňazí, ako má v svojich bilančných knihách. Takže oni držia len tých 7-8%, ale tak vy samozrejme si vyberiete tie peniaze, ale keby sme si prišli všetci vybrať peniaze, tak si nevyberieme všetci peniaze. To sa vie, áno. No a keď sa vrátim už tomu, je to teda dlh banky vám tie peniaze vyplatiť, takže oni si tento dlh dávajú samozrejme do pasív. No a keď vy teda popíšete úverovú zmluvu, banka si to dá do aktív, lebo je to pohľadávka banky voči vám. Zároveň vám vytvoria účet,
bežný účet, z ktorého vyčerpáte ako tie číselka, ktoré vám tam naťukajú. No a keďže je to dlh banky vám tie peniaze vyplatiť, tak si to dávajú zároveň do pasív. Takže na jednej strane je dajme tomu 1 000 000 v aktívach, na druhej strane sú novo vytvorené peniaze v pasívach a tieto novo vytvorené peniaze sa pumpujú do ekonomiky. Takže vytvárajú imaginárny dopyt a tento imaginárny dopyt zasa manipuluje s cenami, takže manipuluje s celou ekonomikou. Takže oni takto nafúkli bubliny v nehnuteľnostiach a všade možne inde. A týchto peňazí, ničím nepodložených, vytvorených komerčnými bankami, je pritom 95%. A týchto 95% digitálnych peňazí, ktoré nič, na základe týchto peňazí sa nič nevyprodukovalo, tak sú nesplatiteľné. Tieto dlhy sú nesplatiteľné, pretože neexistujú peniaze na to. Absolútne. Vy keď splatíte dlh nejaký svojimi reálnymi peniazmi, tak tie peniaze zmiznú v banke, preto musia sa vytvoriť nové peniaze. Preto centrálne banky stále vytvárajú nové a nové peniaze ako základ pre ďalšie úvery. A aby zvyšovali likviditu bank. To není to, akože to na chvíľu podporí ekonomiku tým, že banky budú môcť poskytovať úvery, lenže neporieši sa celková ekonomika, pretože tie úvery zasa sa musia splácať. A keďže banky vytvárajú peniaze na základe takto poviem to takto. Európska centrálna banka teraz tlačí stále peniaze. Neviem presne, koľko oni sa chystajú vytlačiť dokopy, ale keď to bude bilión, tak ten bilión bude len základ na vytváranie ďalších úverov. Tých úverov môže byť až 10-násobne, viacnásobne. Takže oni zasa vytvoria neexistujúce, ničím nepodložené peniaze, ktoré sa nebudú dať splatiť. A zasa sa budú musieť vyemitovať ďalšie peniaze. To je ako začarovaný kruh, pretože oni stále potrebujú nové a nové peniaze tlačiť, aby vykryli vlastne tie úvery. Aspoň z časti. Oni sa budú zachraňovať takto, ale budú potápať obrovské množstvo ľudí. No, oni to tak robia, oni to robia takým spôsobom, že najprv zasejú, zasejú tým spôsobom, že rozdajú úvery, potom vznikne kríza, ľudia prestanú mať schopnosť splácať tieto úvery a oni tomu hovoria bankéri, že po zasetí prídu žne. A oni si vtedy v období krízy, keď ľudia nevedia splácať tieto neexistujúce imaginárne úvery, tak oni si berú nehnuteľnosti, oni si berú majetky ľuďom, takto. Takže oni vytvorením peňazí v svojich bilančných knihách, naťukaním číselka v počítači, za nejaký čas takto vyberú od ľudí obrovské majetky, obrovské nehnuteľnosti a takto zarábajú banky na všetkých štátoch na svete. Pretože jediné centrálne banky, ktoré nepodliehajú BIS, Banke pre medzinárodné zúčtovanie, tak to je venezuelská, už pomaly to bude ruská, už sa oddeluje aj ruská. Maďarská sa oddeluje, kubánska banka, sýrska banka a iránska banka. Čína ako bude na tom? Čína tiež, oni sú tak, čínska banka, tamto nemám nejak dobre zmapované, som akože, nie sú úplne oni sebestační, ale zase oni sú takí uzavretejší, ako oni majú zase ten ako oni to majú tak polokapitalistické, oni majú tak kapitalizmus, komunizmus, no komunizmus by som to nenazýval, lebo to není komunizmus. Ale je to nejaká tyrania, nejaká zvláštna tam. No je to o niečo transparentnejšia tyrania, ako je tyrania tu. Akože není to také ako tu. Tuto je naozaj ako túto ždímanie ľudí a celého spoločenstva, nielen ľudí, ale celého spoločenstva. Tie banky tak ždímajú celú ekonomiku a že pomaly... Hlavne ľudí v USA, tí sú tak zadlžení všetci.
No zadlžený je celý svet. A tam Zadlžený je celý svet a práve to sa chystá teda, že keď príde k úplnej zmene toho finančného systému, že tie dlhy sa škrtnú tak ako na Islande. Tak ako na Islande sa škrtli, tam vlastne oni zažalovali tie banky štát Island kvôli vlastne tomu, že prišli o svoje pohľadávky. No a lenže Európsky obchodný súd dal za pravdu Islandianom, a takže aj toto je precedens, ktorý by sa dalo využiť. Ale zase Island je ako v medzinárodnom meritku malý štátik, zanedbateľný pre nich, tak na to akorát hodili informačné embargo, ale nejakých to zase tak veľmi nevzrušuje. Teraz sa veľa hovorí o tom, že USA, tá špička finančná, dosť ničí túto Európsku úniu. No podľa toho, keď zbankrotuje Grécko, tak to bude ako domino skarát, pretože európske banky tam majú veľa pohľadávok v gréckych dlhopisoch. Oni keď o to prídu, tak budú musieť reštrukturalizovať a tým zbankrotujú. V novembri minulého roka Európska centrálna banka robila stres testy európskych bank. Okolo 190 európskych bank testovali a 25 bank nemalo absolútne žiadnu kapitálovú primeranosť. Obrovské množstvo bank malo úplne minimálnu kapitálovú primeranosť okolo 5% a priemer vlastne európskych bank je okolo 8%, čo je naozaj výsmech ľuďom, ktorí musia pracovať, ktorí nemajú možnosť si vytlačiť svoje peniaze, pretože im to zákon nedovoluje samozrejme. No a týchto pár bank má takú možnosť, že vďaka tomu, že oni si vytvárajú peniaze, tak oni si zotročujú všetkých vlastne. A to Grécko akoby taká rozbuška, to sa vedelo, že nespĺňa podmienky, ale prijali do Únie a vedeli, že to tam začne a potom to bude domino. Tak to bolo, oni potrebovali vytvoriť chaos, vytvoriť najprv megadlh a potom, aby to padlo všetko, vytvoriť chaos, pretože potom oni prídu akože s riešením a ľud to príjme a aby oni zasa boli pri moci. Ale horšie je, že rozputávajú vojnu horúcu. Na Ukrajine. Na Ukrajine, tak urobili to Jugoslávii a ako keby Slovania mali si to odpíkať, najprv prvý teda. No tak toto je všetko proti Slovanom, lebo my sme trošku iní v tomto ako anglosaské národy. My sme nezotročovali, my sme nekolonizovali, skôr nás zotročili. Ja tvrdím, že to je príchodom Cyrila a Metoda, to u nás začalo, príchodom kresťanstva, pretože nám vlastne zobrali nám naše vedomosti, naše poznanie o vesmíre, o prírode a ako zadebnili nás do určitej, ako by nás zavreli do takého duchovného väzenia. Zaciklili nás, že my sa stále točíme v jednom kruhu a nerastieme hore. My máme rásť a nie sa stále točiť v tom istom. A práve o tom je relígia, náboženstvo. V staroslovenčine relígia znamená ako neustále opakujúca sa cesta skupiny. Takže relígia vlastne ona zabraňuje duchovnému rastu. Nie, že pomáha duchovnému rastu, ale zabraňuje. Duchovne zacykluje ľudí. To ľudia už teda vedia vo veľkom množstve, ale ešte tá cirkev sa musí sama aj priznať. No, tak to oni nepriznajú, tak to sú sluhovia Jehovu, my ho voláme, že Čiernobok po slovansky, je to jeden z bohov, ako z Arlegov, ale to už by sme odbočili, to je zase do slovanstva. Niekedy by sme si mohli toto dať. Teraz máme jedného kamaráta, Ľuboslava Václava, ktorý o tom hovoril, on to skúmal v starých pramenoch. A rýchlo išli po ňom, ako aj po ďalších ľuďoch idú. Tak máme na Velestúr, ako vo Velestúri, tam je na kameni, tam je krásna naša stará slovenská bukvica napísaná v
v našom starom písme, ale samozrejme archeológovia toto nechcú o tom ani počuť, absolútne. Že Slovania mali písmo, obrazotvorné písmo pred latinkou. To absolútne nechcú o tom ani počuť. Alebo ja som teraz z Holíča, my tam máme menhiry, a tie menhiry sú minimálne 10 000 rokov staré a tam bola vytvorená svätyňa a ešte pred tou svätyňou, ktorá bola nájdená, pred tou 10 000 rokov starou svätyňou bola ešte pod ňou, ako bola nejak, že 30 alebo 40 000 rokov stará svätyňa. A to archeológov absolútne nezaujíma. Jedine, keby nebolo pána Iršu, ktorý je teda z Holíča, archeológ, tak by sa tie kamene ani nezachránili a bagre by to všetko zničili. A na Slovensku je viac takých nálezisk. Je viac, no, je viac, ale je na to informačné embargo, na toho však aj tu pod hradom je nálezisko slovanskej nejakej osady alebo dediny. No a oni to chcú všetko zakonzervovať. Nie, aby to vykopali. Som tam točil, že všetko to už zabetonovali. Už to zabetonovali. Áno. A to sa neukazuje v našich bláznivých televíziách. A keby to bol Rím, keby to bol niečo o Ríme alebo niečo o Byzancii, tak to už by vyťahovali. Že tu bolo nádherné Rím, že až potiaľ to sahal Rím. A to už by vyťahovali. No, Slovanská ríša je obrovská, však aj Rusi sa majú čím pochváliť. Tak my sme si hovorili, kedysi my sme Rusič nebol ako člen národa, ale to bol, ako je teraz občan v štáte, tak vtedy bol Rusič v države. Takže ja ako obyvateľ državy som bol Rusič, v skrátene Rus. Takže my sme si všetci hovorili Rusi. My sme boli všetci Rusiči. Toto územie sa volalo Maličká Rus. Ukrajina to bola Malá Rus. To boli Malorusi. Chorvátsko, Srbsko tam bola Strieborná Rus. Takže to bola všetko Rus. A pán Ľuboslav Václav hovorí aj o červenej Rusi, alebo aj ďalšie takéto. O tom som nepočul. To Bielorus, to doteraz je, Bielorusko a tak ďalej. Takže my si môžeme toto všetko otvoriť, tieto základné pravdy, aj tu na tomto. Tak pravda je každého, ako ono ako Slovania hovoria, že to najvyššie je istina a istina sa nedá povedať. Istina je niečo, čo nám našepkáva vietor, to sa nedá vypovedať. To už učeň majster, ktorý celý život študuje tieto prírodné javy, vesmírne javy, tak on už vie povedať pravdu svojmu učňovi. Ten učeň, keď to už povie ďalej, tak už to není pravda, ale už je to krivda. A zase, keď sa to ešte ďalej povie, tak už je to lož. Takže tú pravdu má naozaj, to je ako relatívny pojem pravda. Istina je podľa mňa ten najčistejší ako prejav toho, ako funguje vesmír a ako funguje naša príroda. Toto sú tie presné veci, ktoré máme vedieť a nie tie drobnosti, čo dávajú do škôl. To sú naozaj len také maličké. Tak v školách škola vychováva svojich poddaných. Ako vy musíte zreprodukovať to, čo vám tá autorita povie, a keď to nezreprodukujete, tak okamžite ste oznámkovaní zle. Takže vaša kreativita je tým pádem úplne zastavená a ničená už od mala. Takže vy musíte len počúvať to, čo vám nejaká autorita jedna povie. Nemôžete do toho nejak vstupovať s nejakými novými myšlienkami, niečo vytvárať nové, to absolútne nie. Musíte reprodukovať to, čo vám niekto povie. Čiže majú na nás svoje páky. Majú od mala, no. Že majú na nás banky, majú na nás školstvo, médiá. No, zdravotníctvo, farmaceutický priemysel, to je všetko jedno s druhým. A teraz sme im odhalili a pomaly, ja myslím, keď už je ten internet, že to bude vidieť celý svet, a buď sa dohodnú s nami, že ten podvod zrušia, že odprosia, alebo my si budeme robiť svoju menu s Rusmi a tak ďalej. No môžeme to celkom napraviť, ako sme teraz povedali pred chvíľkou, nech si ľudia robia tie peniaze a môžeme povedať aj spôsob, ako si môžu robiť.
No, tak my sme si vytvárali, my sme mali bratislavskú korunu a ako ten systém bol naozaj transparentný, môžem povedať, akorát to nepokračovalo ďalej kvôli tomu, že ľudia sa rozprchli po Slovensku, sme sa porozdeľovali a boli sme aj malá komunita, že sme nemali, že sme nemali všetko. Takže sme si nevedeli dodať úplne všetky tej veci, ktoré sme potrebovali. V Argentíne toto veľmi dobre funguje, tam sa obrovsky zvýšila zamestnanosť. Tam je nová mena, žiadna nezamestnanosť sa nemôže existovať. A ty dáš prácu, ja ti dám nejaký produkt a tam to stále beží. No, ale vo veľkom oni to urobili pre seba, centralizovali si tie banky a pomaly pol planéty držia v šachu. Tým podvodom. No, áno, všetkých držia v šachu, ale Číňania teda hovorili, teda, čo som čítal, tak chcú teda pri zmene toho finančného systému zrušiť tie dlhy. Vymazať dlhy a začať od znova. Lenže keď sa zrušia dlhy, tak tam majú práve tie banky, tie pohľadávky a oni sa len tak nechcú zrušiť, nechcú len tak... Tak ich treba žalovať za podvody. No, tak ja som zažaloval banku, ale zasa oni sa obhajujú tým, že oni len konajú v rámci zákona o bankách. No, ono je to z časti tak, ale z časti nie, lebo ten zákon o bankách im umožňuje vytváranie peňazí, ale nie, on tam má určité regulačné formuly, ale ako dokazujem na súde, tieto regulácie absolútne nefungujú v dobe ekonomického rozmachu. Tieto regulácie vôbec nefungujú. Takže tí banky obchádzajú tieto regulácie a vytvárajú nekontrolovateľne, vytvárajú peniaze. A čo jediné limituje banky vo vytváraných peňazí je len dôvera. Len obyčajná dôvera ľudí v tých bank. No ale už im ľudia neveria. No tak ale vidíte, že stále sa používajú eurá, stále sa berú úvery, stále. A stále sa tie banky držia. Takže ono to ešte chvíľku potrvá, ale nie až tak dlho. A ten zlom, ako by sa najlepšie urobil, tá zmena k lepšiemu, ten podvod skončiť prosto. No, tak určite mierovou cestou by bolo najlepšie, ale títo vodcovia, lebo majitelia bank, to sú ešte stále úradníci. To ešte sú rody, klany ešte staršie, ako som hovoril, Windsorovci, Habsburgovci a tam to sú tí praví, ktorí riadia vlastne celý tento systém, bankový systém a politický systém. No a ešte sú tieňové vlády, o ktorých teda, alebo oni sú o ktorých nevieme, teda, k ním sa ani nedostaneme. Hovorí sa, že oni majú kopec všelijakých podzemných základník, o ktorých ani nevieme, do ktorých by sa... Ale už sa aj to je, na internete je to aj v časopisoch už bežne. Je to brané ako konšpirácia, je to ako brané, oni to berú pritom oni vedú proti nám konšpiračne rôzne také svoje... Ja ako hovorím aj v práci, hovorím, že konšpirácia je celý tento systém. To je konšpirácia. Oni nás akože označujú za konšpirátorov, tým sa bránia. Ale konšpirácia je tento systém, pretože toto je konšpirácia voči ľudstvu. Voči celému ľudstvu. Keď to budú všetci vedieť, tak pôjdeme asi za tými Windsorovcami a Habsburgovcami. Ani za Rothschildom netreba chodiť potom. No, tak. Už asi nie. Takže ideme do Rakúska za Habsburgovcami. Určite sú v Rakúsku. No, alebo sú v Švajčiarsku, alebo na ostrovoch sa skrývajú niekde. No, oni majú vybudované určite svoje miestečka niekde. Musia sa skrývať, boja sa chodiť do sveta. No, nich nezaujíma tento svet. Absolútne, to je také šialenstvo ich. Oni sú si vedomí, že to ovládajú a z toho človek nemôže normálne výjsť z toho pocitu. Tak oni nemajú také pocity, city, oni to sú podľa môjho názoru, to sú bezchrbtové,
bez chrbtovej kosti, bez svedomia. Bez empatie, takže on necíti tak ako radový Ako keď mali amputované časti mozgu. A nevyžarujú to, čo majú vyžarovať, lebo aj veci o tom hovoria, že normálne človek vyžaruje niečo, ale títo chladní to majú úplne studené. Ono sa hovorí práve, že ako Ježiš Kristus, my ho voláme Radomír, tak že prišiel ako k týmto Židom kvôli tomu, aby im ukázal práve ducha. Pretože aby ich napojil na ten rod, no ale to je už taká moja osobná konšpirácia teda. Tak to sú vedomosti, to je veľa čítania a hľadania prameňov. Ktoré stále sú. Žiaľ, my sme v takej dobe, že nás to neučili naši rodičia, ale my si musíme hľadať. My musíme hľadať a kde je tá pravda. Každý si hľadá tú svoju pravdu. A vatikánske archívy majú čo skrývať ešte. Tam treba zájsť a otvoriť to. To sú kilometre archívov. Že 4 kilometre, že to je tam toho. Tam je dosť taká centrála, táto, o čom hovorím, je tá konšpiračná centrála, potom je to centrum Washingtonu, nezávislé územie, to majú len pre seba. A London City, to bankové centrum, tiež nikomu nepatrí, ani Anglicku, to len bankárom. Ono tieto vedomosti sú práve dôležité je mať kontrolu nad vedomím ľudstva. A keď ľudstvo nevie, že čo, tak potom ľahko je ovládateľné. Ale lebo všetko závisí na našom vedomí. Ako sme vedomí, že vlastne existujeme, že kto sme. A keď to nevieme, keď nie sme vedomí, alebo keď si myslíme, že sme vedomí, tak že sme slobodní, ale pritom sme zotročení kvôli peniazom a kvôli vlastne tomu priestoru, kde žijeme, tak to je všetko relatívne. A ešte sme zaviazaní tými požičkami, to najhoršie väzenie je zobrať si požičku, to je Damoklov meč, to je gilotína. No, to je virtuálna. Ale aj celý ten systém, to mesto je ako väzenie, to je ako škatul, taká krabica, väzenie, to je, čo tu žije, no tak pár trošku trávy, trošku stromov, ale je tu všetko zabetónované, všetko je tu ako, naozaj ako krabice a To voda nevsakuje, všetko sa splachuje preč. A ľudia pokope, všetci sa ponáhľajú za niečím, strácajú ten dotyk s prírodou. Akorát sme boli s jedným odborníkom na tieto veci, na vodu. A rozpálené sú mestá, lebo tá voda by mala ostať na povrchu, na trávnikoch a tak ďalej. A ona je okamžite odkanalizovaná. A nerobí to dobre. Tam si treba pozrieť, aj u nás máme jedného vodohospodára na tejto televízii z východného Slovenska. Teraz bude ekofilm, tam sa tiež bude veľa o tom hovoriť. Dokonca napodobňujú tohto nášho kamaráta rôzny druhy. Ale keď si budú počúvať o tejto vode, o tom probléme, to je všetko je ukradnuté od jedného, ktorého si tiež pozveme znova do našej občianskej televízie. A robíte nejaké prednášky alebo besedy? Aj besedy robíme, všetko možné. Teraz sa hrá, seriál sa pripravuje, ako sme rozkradli štát, kde ich celkovo a humorne ich odhalujeme. Aha. A toho sa boja, smiechu sa boja, odvahy sa boja. Áno. A majú sa prečo bať. Kde by som si to mohol pozrieť? Na občianskej televízii hlavne. A rozširujeme ďalšie stránky, lebo keď toto zastavili nám už 5 médií od roku 96. Áno. No, takže nech si zastavujú, my zastavíme ich. My sme oveľa viac ako oni a my ich dobre sledujeme. No, tak sme nútení. Či sú to tam rôzne ochrankári, ktorí hovoria o Kaliňákovi príšerné veci, čo robí. To robia ochrankári, nám normálne také spravodajské relácie, celé to je ponahrávané, prekopírované, už je to teda istené, že keby niečo našli, tak sa to zverejní okamžite zo všetkých zdrojov. Čo je Kaliňák? Poslúcha, majú tam rôzne takéto čierne peniaze, šedú ekonomiku si tam rozvíjajú. Si myslia, že si môžu dovoliť, aj tajná polícia, tieto oligarchické bábky alebo finančné skupinky, to všetko odhalené až pod trenky. Tie na to už ale nesme zvedaví, ale tie činy, čo robia, teda to je všade už ponahrávané a bude sa to krásne zverejňovať. Môžu robiť, čo chcú. Už sú úplne nahý, ako je tá rozprávka. Tí blázno, čo si mysleli, že majú oblečené a tak ďalej. Čiže najlepšia je
vec, keď si ľudia všetko povedia, vyberú si zo svojich radov najlepších odborníkov a nie nejakých psychopatov, ktorí sa tam tlačia alebo sú dodávaní, prezentujú nám nejakých kandidátov aj na prezidenta a vždy ten najhorších. Ale mne to stále, že vybrať tých odborníkov, to je stále to rovnako, to už sme robili, už sme vyberali odborníkov. A ako to dopadlo? Ale ľudia zo seba, ako ľudia si majú regulovať financie, takisto aj tieto osobnosti. To tu už tiež bolo. Z každého okresu vybrať takých 20 múdrych. Vo Švajčiarsku, keď niekto je do funkcie... Čo je byť múdry? To je, alebo slušný. Ja neviem. Neviem, ja by som to ináč nastavil. Ako napríklad? No určite že nech si každá lokalita má svoje právomocie, a nech niekto z východu nech neurčuje niekomu zo západu alebo nejakej komunite, že čo má robiť, pretože... No to je podobne niečo. No, že ja by som to rozdelil skôr na ten komunizmus, vážne, ale komunizmus je o tom, že si komunity, každá komunita vládne sama sebe a že komunity medzi sebou obchodujú, čo nikde na svete ešte nebolo. Ako oficiálne. Ono sa hovorí, že komunizmus tu bol, ale to nebol komunizmus, to bol reálny socializmus a vláda jednej strany. To nebol žiadny komunizmus. Ja som to aj tak myslel, že ako vo Švajčiarsku, keď niekto ide do funkcie, tak rok je v televízii a je spovedaný zo všetkých strán a všetci, čo ho poznajú, musia dať svedectvo, čestné prehlásenie. Priama demokracia. Je to čestný človek. Priama demokracia je asi najschodnejší systém v týchto systémoch, čo tu je, čo tu sú, tak asi priama demokracia. Oni tam hlasujú, že prídu nejakí Kosovci, robia neplech, odhlasujú si von a musia ísť von. Z ulice, z obce, pup. No tak my sme mali kedysi rodový systém, to tiež ako na báze priamej demokracie, ale s tým, že rozhodoval kmeň, ako rodina, ako medzi sebou. A tam bola už daná hierarchia, ako to je jasné, že ten staršina bol v tom smere ako duchovne najvyspelejší, najmúdrejší, tak on mal ako hlavné slovo, ale tam sa nikto nebál, že ten staršina by išiel proti ostatným, pretože to by išiel proti svojim deťom a proti svojmu svetonázoru, proti sebe samému. Teraz sa to tak absolútne neberie. Teraz je braný individualizmus a egoizmus, to je európsky individualizmus, kde je braná len tá jedna osoba, akoby ja som bol odčlenený od toho svojho rodu, ale ja som dôležitý a len na mne záleží. A to je práve chyba. My sa máme starať o celý rod, nielen o rodinu, ale o celý rod. O slaviansky celý rod. Však nás je okolo 400 miliónov. Tak nejako. A sme po svete roztrúsení. A Rusi majú najlepšiu informačnú službu, lebo sú všade. A boja sa ich všade. Tak nech sa boja. A boja sa preto aj útočia. Na Slovensku. Pretože sa boja aj, že im to krachne. A keď tu niečo rozbijú, tak bude sa budovať zase nové peniaze. Pôjdu ako po prvej, po druhej svetovej vojne. Ako zbohatli bankári. Na zbraniach, na smrti, na krvi, na deťoch mŕtvych. Tak oni zbohatli, oni nepotrebovali zbranie na toto na zbohatnutie, ale na udržanie svojho systému. Pretože keby neboli vojny, keby sa neničilo, tak oni by nemohli zasa investovať. Oni musia znovu budovať, znovu a znovu, tak podobne, áno. Lebo oni potrebujú stále investovať a točiť tie peniaze, ináč by stratili tú svoju moc. Tak funguje ten bankový systém, že on potrebuje vojny. Čiže zabíjanie miliónov ľudí. No, po celom svete. Najlepšie bolo im povedať, dosť ste už pozabíjali, musíme vás izolovať, pretože ste psychopati, ste nebezpeční pre okolie aj pre seba. No? To je definícia psychopata, sociopata, devianta a uchyláka. No? To, čo sú oni. No, však teraz akorát vyšlo najavo, ako Scotland Yard odhalil tú sieť pedofilov a samozrejme sú tam vysoko postavení politici, ktorí nám vládnu, pedofíli nám vládnu teda. A všelijakí biznismeni, umelci. Dokonca my sme mali vo funkciu nekrofila, vieme čo to je, a ďalších všelijakých deviantov. A teraz vieme, že sú to peťáci, bisexuáli všelijakí, skazenosť, aj tuto z hotela Carlton odchádzali ožratí, nafetovaní do Monte Carla, tam sa s pečiatkom stretli. A tu išli za bábky, prezlečení, nechceli tvár odhaliť, mali tam nejaké aj cumníky, a naraz vidíme
Tuto šmíky robili na Ferrari, na Porsche, na Bentley. Ako mali chlapci sa hrali a vyštartovali, všade platili pokutu za rýchlosť. Ale to bolo z našich zdrojov. Oni žijú z našich zdrojov a nevedia, čo s peniazmi. Lebo oni nepracujú, oni nevyrábajú, oni neprodukujú. To oni len Sú to veľmi škodliví paraziti. Chrapovne to je ešte jemný výraz. No, také práve nastavený ten systém, parazitický. Že on proste určitá úzka skupinka ľudí vyciciáva ostatných. No a keď si ľudia nechcú sa poučiť, nezbierajú informácie, teraz ich budú mať všade. Už sú pripravené pre nich všade informácie. Pokiaľ sa ľudia nepoučia, tak... Tie informácie sú uložené, nezničiteľné, ako mal Mečiar, eštebácké dokumenty na všetky, aj s Gašparovičom. Potom sa pohádali. Chceli byť dokonca monarchovia, rozdali fabrikálne Mečiar, aby ho udržali. No tak neudržal sa. Teraz je skovaný v dolnej porube, sa skrýva, alebo v Amerike niekde chodí, niekde a tak ďalej. A druhý diel si dáme zajtra. Ďakujem pekne za rozhovor. Za málo. Roztvára sociálne nožnice, ničí prírodu, manipuluje s cenami a je to vlastne proti článku 12 rovnosť a rovnoprávnosť, ktorý nám zaručuje rovnosť a rovnoprávnosť, že sme si všetci rovní. Ústavný článok. Ale keďže má niekto takúto možnosť a dokázateľne manipulujú vlastne s celou ekonomikou, takže to jednoznačne vytvára nerovnosť. Takže ja to dokazujem na súde, súdkyňa zatiaľ tomu moc nerozumie. To musí naučiť, musí pochopiť. No ale už je to tretí rok na okresnom súde, stále sa to ťahá, tak niekedy som aj ja chorý, že nemôžem prísť, alebo niečo, vždycky sa niečo stane. Ale ťahá sa to, ale... Prídeme na súd potom aj my to chceme vidieť, keď bude najbližšie. Už som jeden vyhral, lebo ja som všetky úvery dal, ja som sa súdim za všetky kreditku, som vyhral, to už... Ale oni môžu povedať, že to vstupujem, že nemal si brať úver. Lenže ja ako spotrebiteľ, ja nepodnikám v tomto smere a preto ja nemám ani toľko mňa ochraňuje spotrebiteľský zákon a vlastne tá banka v tomto smere podniká, takže není to zrovnoprávnenie. A ja som ani nemal všetky informácie, ja som nevedel, akým spôsobom a čo mi oni idú požičiavať. Takže oni oklamú človeka, nasľubujú mu, podvádzajú ho. Ja som si síce za to kúpil, za tie číselka, čo oni vytvorili, ja som si síce za to kúpil niečo, ale aj ten, ktorý prijal túto platbu, tak je v tom, že tie číselka reprezentujú nejaké peniaze. Ale oni nereprezentujú absolútne nič, to sú novo vytvorené peniaze. Takže, a my svoju prácu máme keby som ja toto vedel, tak si ten úver nezoberiem. No a teraz už ľudia, dúfam, nebudú brať úvery. No ale sú prinútení, pretože neprežijú. No ale tak nikde neboli úvery. Neboli, lenže teraz novomanželia, čo majú robiť, kam majú ísť bývať? Oni sú nútení zobrať ten úver. To je vlastne teroristický nátlak na ľudí. To oni si musia, oni sú donútení zobrať úver. Naše nič, vy nám dáte svoju prácu, svoje mozole, krv a pot a slzy. No, a my potom na ten úver pracujeme. No a splácame ten úver. To je to satánsky systém, aj sa hovorí o nich, že sú to satanisti, všetko. Vyznávajú Božika hmoty. Áno. A duchovno im úplne uniklo. A doplatia na to. Áno, toto je materiál. Áno, materiálny satánsky tento systém. A oni na to doplatia, oni netušia, že to vždy ako bumerang. Veď Jahve, on má viacero mien, on má teda, ako som povedal, Černobok, ale aj Satan, Lucifer, to sú všetko toho istého boha mená. Áno. Takže oni, to je všetko Jahve ako judaistický, kresťanský, aj islámsky, teda boh, lebo to je stále ten istý, to je stále ten jeden istý, tak on aj ďalšie meno má aj Satan a Lucifer. Svetlonos. Áno. Tak to je aj vlastne Prometeus, nosič svetla, nosič ohňa. Aj to je to. Tak teraz sa to dá všetko značiť. Prometeus už bol človek, ne? No hovorí sa, že aj ten tam patrí. Tak poloboh. Tak ono, podľa nás, akože Slovanov, už naši rodičia sú bohovia, pretože stvorili život. A po grécky Prometeus nosič ohňa.
No ale zohráva aj tú úlohu, že človeka núti rozmýšľať a stúpať. Človek si má uvedomiť niečo, že je pod nejakým tlakom satanským a to není také zlé, ako hovoria. Na nás je tu kliatba. Na nás ako slovenský znak, ten dvojkríž, tak to je runový znak bohyne Mary. To je starý runový znak ešte predkresťanský a značí to, že naše duchovno, všetky runy sú pospájané dokopy tak ako sanskrit. Lebo sanskrit je vlastne samostatne skryté písmo, ktoré slovanskí žreci ukryli do Indie a vlastne postupom času sa ako to Indovia používali. Lebo indické védy sú časťou našich slaviansko-arijských véd. Však tam bol aj Kristus v Indii. Tam má pomník. No, je tam vojenská základňa. No a tie dve čiarky, čo sú ako v slovenskom znaku, ako v runovom znaku bohyne Mary, tak znamenajú to, že my duchovne máme hranicu, pokiaľ môžeme ísť, ale máme aj zaručené, že nepôjdeme ani dole. Takže vo veku Mary my sme ako prekliatí v tom, že nestúpame hore, ale akože zaručili nám ako naši bohovia, že ani dole nejdeme. Ale niektorí sa môžu vymknúť a stúpať stále. Niektorí áno, no ale toto je akože pre územie, proto... Ale Anglosaxi vôbec nemôžu stúpať, keď sú takí suchí, nejaké mašiny. No, tak oni sú geneticky modifikovaní. Akým spôsobom? Tak, aby nám škodili. No, tak aby sme sa teda bránili a stúpali ponad to zlo. To sa vyvíja, to dobro prví geneticky modifikovaní ľudia bola Adam a Eva. Však hovorí sa na sumerských tabulkách, ktoré sú všetky zverejnené už, že to boli nejakí... Zicheria Sitchin to poprekladal. Áno, presne. On 16 kníh vydal, 17, ja som to čítal. A konfrontoval som to teda so slovanskými vedami a je to akože, je to dosť spojitostí. Na tom sa dá skladať, keď sa v určitých bodoch všetko spája, tak to už je základ, kde sa dá stavať. A pokračovať v týchto štúdiách. Vlastne sme na začiatku aj vo všetkom vlastne, ľudstvo. No teraz sa len zobúda, teraz sa môže povedať ľudstvo dobré ráno. A bankárom povedať odíte, aj médiám, blbým, všelijakým, tým manipulačným a tak ďalej. No už pokračujeme zás budúci. Diel bude zajtra natáčaný. Ďakujem pekne. Ktorý celý život študuje tieto prírodné javy, vesmírne javy, tak on už vie povedať pravdu svojmu učňovi. Ten učeň, keď to už povie ďalej, tak už to není pravda, ale už je to krivda. A zase, keď sa to ešte ďalej povie, tak už je to lož. Takže tú pravdu má naozaj, to je ako relatívny pojem pravda. Istina je, je podľa mňa ten najčistejší ako prejav toho, ako funguje vesmír a ako funguje naša príroda. Toto sú tie presné veci, ktoré máme vedieť a nie tie drobnosti, čo dávajú do škôl. To sú naozaj len také maličké. Tak v školách škola vychováva svojich poddaných. Ako vy musíte zreprodukovať to, čo vám tá autorita povie a keď to nezreprodukujete, tak okamžite ste oznámkovaní zle. Takže vaša kreativita je tým pádem úplne zastavená a ničená už od mala. Takže vy musíte len počúvať to, čo vám nejaká autorita jedna povie. Nemôžete do toho nejak vstupovať s nejakými novými myšlienkami, niečo vytvárať nové, to absolútne nie. Musíte reprodukovať to, čo vám niekto povie. Čiže majú na nás svoje páky. Majú od mala, no. Že majú na nás banky, majú na nás školstvo, médiá. No, zdravotníctvo, farmaceutický priemysel, to je všetko jedno s druhým. A teraz sme im odhalili a pomaly, ja myslím, keď už je ten internet, že to bude vidieť celý svet, a buď sa dohodnú s nami, že ten podvod zrušia, že odprosia, alebo my si budeme robiť svoju menu s Rusmi a tak ďalej. No môžeme to celkom napraviť, ako sme teraz povedali pred chvíľkou, nech si ľudia robia tie peniaze a môžeme povedať aj spôsob, ako si môžu robiť. No, tak my sme si vytvárali, my sme mali bratislavskú korunu a ako ten systém bol naozaj transparentný, môžem povedať, akorát to nepokračovalo ďalej kvôli tomu, že ľudia sa rozprchli po Slovensku,
sme sa porozdeľovali a boli sme aj malá komunita, že sme nemali, že sme nemali všetko. Takže sme si nevedeli dodať úplne všetky tej veci, ktoré sme potrebovali. V Argentíne toto veľmi dobre funguje, tam sa obrovsky zvýšila zamestnanosť. Tam je nová mena, žiadna nezamestnanosť sa nemôže existovať. A ty dáš prácu, ja ti dám nejaký produkt a tam to stále beží. No, ale vo veľkom oni to urobili pre seba, centralizovali si tie banky a pomaly pol planéty držia v šachu. Tým podvodom. No, áno, všetkých držia v šachu, ale Číňania teda hovorili, teda, čo som čítal, tak chcú teda pri zmene toho finančného systému zrušiť tie dlhy. Vymazať dlhy a začať od znova. Lenže keď sa zrušia dlhy, tak tam majú práve tie banky, tie pohľadávky a oni sa len tak nechcú zrušiť, nechcú len tak... Tak ich treba žalovať za podvody. No, tak ja som zažaloval banku, ale zasa oni sa obhajujú tým, že oni len konajú v rámci zákona o bankách. No, ono je to z časti tak, ale z časti nie, lebo ten zákon o bankách im umožňuje vytváranie peňazí, ale nie, on tam má určité regulačné formuly, ale ako dokazujem na súde, tieto regulácie absolútne nefungujú v dobe ekonomického rozmachu. Tieto regulácie vôbec nefungujú. Takže tí banky obchádzajú tieto regulácie a vytvárajú nekontrolovateľne, vytvárajú peniaze. A čo jediné limituje banky vo vytváraných peňazí je len dôvera. Len obyčajná dôvera ľudí v tých bank. No ale už im ľudia neveria. No tak ale vidíte, že stále sa používajú eurá, stále sa berú úvery, stále. A stále sa tie banky držia. Takže ono to ešte chvíľku potrvá, ale nie až tak dlho. A ten zlom, ako by sa najlepšie urobil, tá zmena k lepšiemu, ten podvod skončiť prosto. No, tak určite mierovou cestou by bolo najlepšie, ale títo vodcovia, lebo majitelia bank, to sú ešte stále úradníci. To ešte sú rody, klany ešte staršie, ako som hovoril, Windsorovci, Habsburgovci a tam to sú tí praví, ktorí riadia vlastne celý tento systém, bankový systém a politický systém. No a ešte sú tieňové vlády, o ktorých teda, alebo oni sú o ktorých nevieme, teda, k ním sa ani nedostaneme. Hovorí sa, že oni majú kopec všelijakých podzemných základník, o ktorých ani nevieme, do ktorých by sa... Ale už sa aj to vie, na internete je to aj časopisov už bežne. Je to brané ako konšpirácia, je to ako brané, oni to berú pritom oni vedú proti nám konšpiračne rôzne také svoje... Ja ako hovorím aj v práci, hovorím, že konšpirácia je celý tento systém. To je konšpirácia. Oni nás akože označujú za konšpirátorov, tým sa bránia. Ale konšpirácia je tento systém, pretože toto je konšpirácia voči ľudstvu. Voči celému ľudstvu. Keď to budú všetci vedieť, tak pôjdeme asi za tými Windsorovcami a Habsburgovcami. Ani za Rothschildom netreba chodiť potom. No tak. Už asi nie. Takže ideme do Rakúska za Habsburgovcami. Určite sú v Rakúsku. No alebo sú v Švajčiarsku, alebo na ostrovoch sa skrývajú niekde. No, oni majú vybudované určite svoje miestečka niekde. Musia sa skrývať, boja sa chodiť do sveta. No nich nezaujíma tento svet. Absolútne, to je také šialenstvo ich. Oni sú svedomí, že to ovládajú a z toho človek nemôže normálne výjsť z toho pocitu. Tak oni nemajú také pocity, city, to sú podľa môjho názoru, to sú bez chrbtovej kosti, bez svedomia. Bez empatie, takže on necíti tak ako radový. Ako keď mali amputované časti mozgu. A nevyžarujú to, čo majú vyžarovať, lebo
aj veci o tom hovoria, že normálne človek vyžaruje niečo, ale títo chladní to majú úplne studené. No, ono sa hovorí práve, že ako Ježiš Kristus, my ho voláme Radomír, tak že prišiel ako k týmto Židom kvôli tomu, aby im ukázal práve ducha. Pretože aby ich napojil na ten rod, no ale to je už taká moja osobná konšpirácia teda. Tak to sú vedomosti, to je veľa čítania a hľadania prameňov. No, ktoré stále sú a žiaľ, my sme v takej dobe, že nás to neučili naši rodičia, ale my si musíme hľadať. My musíme hľadať a kde je tá pravda. Každý si hľadá tú svoju pravdu. A vatikánske archívy majú čo skrývať ešte. Tam treba zájsť a otvoriť to sú kilometre archívov. Že 4 kilometre, že to je tam toho. Tam je dosť taká centrála táto, o čom hovorím, je tá konšpiračná centrála, potom je to centrum Washingtonu, nezávislé územie, to majú len pre seba. A London City, to bankové centrum tiež nikomu nepatrí, ani Anglicku, to len bankárom. Ono tieto vedomosti sú práve dôležité je mať kontrolu nad vedomím ľudstva. A keď ľudstvo nevie, že čo, tak potom ľahko je ovládateľné. Ale lebo všetko závisí na našom vedomí. Ako sme vedomí, že vlastne existujeme, že kto sme. A keď to nevieme, keď nie sme vedomí, alebo keď si myslíme, že sme vedomí, tak že sme slobodní, ale pritom sme zotročení kvôli peniazom a kvôli vlastne tomu priestoru, kde žijeme, tak to je všetko relatívne. A ešte sme zaviazaní tými požičkami. To najhoršie väzenie je zobrať si požičku, to je Damoklov meč, to je gilotína. No, to je virtuálna. Ale aj celý ten systém, to mesto je ako väzenie, to je ako škatul, taká krabica, väzenie. To je, čo tu žije? No tak pár trošku trávy, trošku stromov, ale je tu všetko zabetónované, všetko je tu ako, naozaj ako krabice a To voda nevsakuje, všetko sa splachuje preč. A ľudia pokope, všetci sa ponáhľajú za niečím, strácajú ten dotyk s prírodou. Akorát sme boli s jedným odborníkom na tieto veci, na vodu. A rozpálené sú mestá, lebo tá voda by mala ostať na povrchu, na trávnikoch a tak ďalej. A ona je okamžite odkanalizovaná. A nerobí to dobre, tam si treba pozrieť. Aj u nás máme jedného vodohospodára na tejto televízii z východného Slovenska. Teraz bude ekofilm, tam sa tiež bude veľa o tom hovoriť. Dokonca napodobňujú tohto nášho kamaráta rôzny druhy. Ale keď si budú počúvať o tejto vode, o tom probléme, to je všetko je ukradnuté od jedného, ktorého si tiež pozveme znova do našej občianskej televízie. A robíte nejaké prednášky alebo besedy? Aj besedy robíme, všetko možné. Teraz sa hrá, seriál sa pripravuje, ako sme rozkradli štát, kde ich celkovo a humorne ich odhalujeme. Aha. A toho sa boja, smiechu sa boja, odvahy sa boja. Áno. A majú sa prečo bať. Kde by som si to mohol pozrieť? Na občianskej televízii hlavne. A rozširujeme ďalšie stránky, lebo keď toto zastavili nám už 5 médií od roku 96. Áno. No, takže nech si zastavujú, my zastavíme ich. My sme oveľa viac ako oni a my ich dobre sledujeme. No, tak sme nútení. Či sú to tam rôzne ochrankári, ktorí hovoria o Kaliňákovi príšerné veci, čo robí. To robia ochrankári, nám normálne také spravodajské relácie, celé to je ponahrávané, prekopírované, už je to teda istené, že keby niečo našli, tak sa to zverejní okamžite zo všetkých zdrojov. Čo je Kaliňák? Poslúcha, majú tam rôzne takéto čierne peniaze, šedú ekonomiku si tam rozvíjajú, si myslia, že si môžu dovoliť, aj tajná polícia, tieto oligarchické bábky, alebo finančné skupinky, to všetko odhalené až pod trenky. Tie na to už ale nesme zvedaví, ale tie činy, čo robia, teda to je všade už ponahrávané a bude sa to krásne zverejňovať. Môžu robiť, čo chcú. Už sú úplne nahý, ako je tá rozprávka. Tí blázno, čo si mysleli, že majú oblečené a tak ďalej. Čiže najlepšia je vec, keď si ľudia všetko povedia, vyberú si za svojich radov najlepších odborníkov a nie nejakých psychopatov, ktorí sa tam tlačia alebo sú dodávaní
prezentujú nám nejakých kandidátov aj na Ale prezidenta a vždy ten najhorších. Ale mne to stále, že vybrať z tých odborníkov, to je stále to rovnak, to už sme robili, už sme vyberali odborníkov. No, a ako to dopadlo? Ale ľudia zo seba, ako ľudia si majú regulovať financie, takisto aj tieto osobnosti. To tu už tiež bolo. Z každého okresu vybrať takých 20 múdrych. Vo Švajčiarsku, keď niekto je do funkcie... Čo je byť múdry? Ako, to je, alebo slušný. Ja neviem. Neviem, ja by som to ináč nastavil. Ako napríklad? No určite že nech si každá lokalita má svoje právomocie, a nech niekto z východu nech neurčuje niekomu zo západu alebo nejakej komunite, že čo má robiť, pretože... No to je podobne niečo. Že, ako ja by som to rozdelil skôr na ten komunizmus, vážne, ale komunizmus je o tom, že si komunity, každá komunita vládne sama sebe a že komunity medzi sebou obchodujú, čo nikde na svete ešte nebolo. Ako oficiálne. Ono sa hovorí, že komunizmus tu bol, ale to nebol komunizmus, to bol reálny socializmus a vláda jednej strany. To nebol žiadny komunizmus. Ja som to aj tak myslel, že ako vo Švajčiarsku, keď niekto ide do funkcie, tak rok je v televízii a je spovedaný zo všetkých strán a všetci, čo ho poznajú, musia dať svedectvo, čestné prehlásenie. Priama demokracia. Je to čestný človek. Priama demokracia je asi najschodnejší systém v týchto systémoch, čo tu je, čo tu sú, tak asi priama demokracia. Oni tam hlasujú, že prídu nejakí Kosovci, robia neplech, odhlasujú si von a musia ísť von. Z ulice, z obce, pup. No tak my sme mali kedysi rodový systém, to tiež ako na báze priamej demokracie, ale s tým, že rozhodoval kmeň, ako rodina, ako medzi sebou. A tam bola už daná hierarchia, ako to je jasné, že ten staršina bol v tom smere ako duchovne najvyspelejší, najmúdrejší, tak on mal ako hlavné slovo, ale tam sa nikto nebál, že ten staršina by išiel proti ostatným, pretože to by išlo proti svojim deťom a proti svojmu svetonázoru, proti sebe samému. Teraz sa to tak absolútne neberie. Teraz je braný individualizmus a egoizmus, to je európsky individualizmus, kde je braná len tá jedna osoba, akoby ja som bol odčlenený od toho svojho rodu, ale ja som dôležitý a len na mne záleží. To je práve chyba. My sa máme starať o celý rod, nielen o rodinu, ale o celý rod. O slaviansky celý rod. Však nás je okolo 400 miliónov. Tak nejako. A sme po svete roztrúsení. A Rusi majú najlepšiu informačnú službu, lebo sú všade. A boja sa ich všade. Tak nech sa boja. A boja sa preto aj útočia. Na Slovensku. Pretože sa boja aj, že im to krachne. A keď tu niečo rozbijú, tak bude sa budovať zase nové peniaze. Pôjdu ako po prvej, po druhej svetovej vojne. Ako zbohatli bankári na zbraniach, na smrti, na krvi, na deťoch mŕtvych. Tak oni zbohatli, oni nepotrebovali zbranie a toto na zbohatnutie, ale na udržanie svojho systému, pretože keby neboli vojny, keby sa neničilo, tak oni by nemohli zasa investovať. Oni musia znovu budovať, znovu a znovu, lebo oni potrebujú stále investovať a točiť tie peniaze, ináč by stratili tú svoju moc. Tak funguje ten bankový systém, že on potrebuje vojny. Čiže zabíjanie miliónov ľudí. No, po celom svete. Najlepšie bolo im povedať, dosť ste už pozabíjali, musíme vás izolovať, pretože ste psychopati, ste nebezpeční pre okolie aj pre seba. No? To je definícia psychopata, sociopata, devianta a uchyláka. No? To, čo sú oni. No, však teraz akorát vyšlo najavo, ako Scotland Yard odhalil tú sieť pedofilov a samozrejme sú tam vysoko postavení politici, ktorí nám vládnu, pedofíli nám vládnu teda. No. A všelijakí biznismeni, umelci. Dokonca sme mali vo funkciu nekrofila, vieme čo to je, a ďalších všelijakých deviantov. A teraz vieme, že sú to peťáci, bisexuáli všelijakí, skazenosť, aj tuto z hotela Carlton odchádzali ožratí, nafetovaní do Monte Carla, tam sa s pečiatkom stretli. A tu išli za bábky, prezlečení, nechceli tvár odhaliť, mali tam nejaké aj cumlíky mali a naraz vidíme, túto šmíky robili na Ferrari, na Porsche, na Bentley, ako mali chlapci sa hrali a vyštartovali, všade platili pokutu za rýchlosť, ale to bolo z našich zdrojov.
Oni žijú z našich zdrojov a nevedia, čo s peniazmi. Lebo oni nepracujú, oni nevyrábajú, oni neprodukujú. To oni len Sú to veľmi parazitujú. škodliví paraziti. Chrapovne to je ešte jemný výraz. No, tak je práve nastavený ten systém, parazitický. Že on proste určitá úzka skupinka ľudí vyciciava ostatných. No a keď si ľudia nechcú sa poučiť, nezbierajú informácie, teraz ich budú mať všade. Už sú pripravené pre nich všade informácie. Pokiaľ sa ľudia nepoučia, no tak... Tie informácie sú uložené, nezničiteľné, ako mal Mečiar, eštebácké dokumenty na všetky, aj s Gašparovičom. Potom sa pohádali, chceli byť dokonca monarchovia, rozdali fabrikálne Mečiar, aby ho udržali. No tak neudržal sa, teraz je skovaný v dolnej porube, sa skrýva, alebo v Amerike niekde chodí, niekde a tak ďalej. A druhý diel si dáme zajtra. Ďakujem pekne za rozhovor. Za málo. Roztvára sociálne nožnice, ničí prírodu, manipuluje s cenami a je to vlastne proti článku 12 rovnosť a rovnoprávnosť, ktorý nám zaručuje rovnosť a rovnoprávnosť, že sme si všetci rovní. Ústavný článok? Ústavný článok. Ale keďže má niekto takú, tak to je venezuelská, už pomaly to bude ruská, už sa oddeluje aj ruská. Maďarská sa oddeluje, kubánska banka, sýrska banka a iránska banka. Čína ako bude na tom? Čína tiež, oni sú tak, čínska banka, tamto nemám nejak dobre zmapované, som akože, naozaj, nie sú úplne oni sebestační, ale zase oni sú takí uzavretejší, ako oni majú zase ten ako... Oni to majú tak polokapitalistické, oni majú tak kapitalizmus, komunizmus, no komunizmus by som to nenazýval, lebo to není komunizmus. Ale je to nejaká tyrania, nejaká zvláštna tam. No je to o niečo transparentnejšia tyrania, ako je tyrania tu. Akože není to také, ako tu. Tuto je naozaj ako túto ždímanie ľudí a celého spoločenstva, nielen ľudí, ale celého spoločenstva. Tie banky tak ždímajú celú ekonomiku a že pomaly... Hlavne ľudí v USA, tí sú tak zadlžení všetci. No zadlžený je celý svet. Zadlžený je celý svet a práve to sa chystá teraz, že keď príde k úplnej zmene toho finančného systému, že tie dlhy sa škrtnú tak ako na Islande. Tak ako na Islande sa škrtli, tam vlastne oni zažalovali tie banky, štát Island kvôli vlastne tomu, že prišli o svoje pohľadávky. No a lenže Európsky obchodný súd dal za pravdu Islandianom, a takže aj toto je precedens, ktorý by sa dalo využiť. Ale zase Island je ako v medzinárodnom merítku malý štátik, zanedbateľný pre nich, tak na to akorát hodili informačné embargo, ale nejakých to zase tak veľmi nevzrušuje. Teraz sa veľa hovorí o tom, že USA, tá špička finančná, dosť ničí túto Európsku úniu. No podľa toho, keď zbankrotuje Grécko, tak to bude ako domino skrát, pretože európske banky tam majú veľa pohľadávok v gréckych dlhopisoch. Oni keď o to prídu, tak budú musieť reštrukturalizovať a tým zbankrotujú. V novembri minulého roka Európska centrálna banka robila stres testy európskych bank, okolo 190 európskych bank testovali a 25 bank nemalo absolútne žiadnu kapitálovú primeranosť. Obrovské množstvo bank malo úplne minimálnu kapitálovú primeranosť okolo 5% a priemer vlastne európskych bank je okolo 8%, čo je naozaj výsmech ľuďom, ktorí musia pracovať, ktorí nemajú možnosť si vytlačiť svoje peniaze, pretože im to zákon nedovoluje samozrejme. No a týchto pár bank má takú možnosť, že vďaka tomu, že oni si vytvárajú peniaze, tak oni si zotročujú všetkých vlastne. A to Grécko akoby taká rozbuška, to sa vedelo, že nespĺňa podmienky, ale prijali do Únie a vedeli, že to tam začne a potom to bude domino. Tak to bolo, oni potrebovali vytvoriť chaos, vytvoriť najprv megadlh a potom, aby to padlo všetko, vytvoriť chaos, pretože
potom oni prídu akože s riešením a ľud to príjme a aby oni mali aby oni zasa boli pri moci. Ale horšie je, že rozputávajú vojnu horúcu. Na Ukrajine. Na Ukrajine, a tak urobili to Jugoslávii, a ako keby Slovania mali si to odpíkať, najprv prvý teda. No tak toto je všetko proti Slovanom, lebo my sme trošku iní v tomto ako anglosaské národy. My sme nezotročovali, my sme nekolonizovali, skôr nás zotročili. Ja tvrdím, že to je príchodom Cyrila a Metoda, to u nás začalo, príchodom kresťanstva, pretože nám vlastne zobrali nám naše vedomosti, naše poznanie o vesmíre, o prírode a ako zadebnili nás do určitej, ako by nás zavreli do takého duchovného väzenia. Zaciklili nás, že my sa stále točíme v jednom kruhu a nerastieme hore. My máme rásť a nie sa stále točiť v tom istom. A práve o tom je relígia, náboženstvo. V staroslovenčine relígia znamená ako neustále opakujúca sa cesta skupiny. Takže relígia vlastne ona zabraňuje duchovnému rastu. Nie, že pomáha duchovnému rastu, ale zabraňuje. Duchovne zacykluje ľudí. To ľudia už teda vedia vo veľkom množstve, ale ešte tá cirkev sa musí sama aj priznať. No, tak to oni nepriznajú, tak to sú sluhovia Jehovu, my ho voláme, že Čiernobok po slovansky, je to jeden z bohov, ako z Arlegov, ale to už by sme odbočili, to je zase do slovanstva. Niekedy by sme si mohli toto dať. Teraz máme jedného kamaráta, Ľuboslava Václava, ktorý o tom hovoril, on to skúmal v starých pramenoch. No rýchlo išli po ňom, ako aj po ďalších ľuďoch idú. Tak máme na Velestúr, ako vo Velestúri, tam je na kameni, tam je krásna naša stará slovenská bukvica napísaná v našom starom písme, ale samozrejme archeológovia toto nechcú o tom ani počuť, absolútne. Že Slovania mali písmo, obrazotvorné písmo pred latinkou. To absolútne nechcú o tom ani počuť. Alebo ja som teraz z Holíča, my tam máme menhiry a tie menhiry sú minimálne 10 000 rokov staré a tam bola vytvorená svätyňa a ešte pred tou svätyňou, ktorá bola nájdená, pred tou 10 000 rokov starou svätyňou bola ešte pod ňou, ako bola nejak, že 30 alebo 40 000 rokov stará svätyňa. A to archeológov absolútne nezaujíma. Jedine, keby nebolo pána Iršu, ktorý je teda z Holíča, archeológ, tak by sa tie kamene ani nezachránili a bagre by to všetko zničili. A na Slovensku je viac takých nálezisk. Je viac, ale je na to informačné embargo, na to hodne. Však aj tu pod hradom je nálezisko slovanskej nejakej osady alebo dediny. No a oni to chcú všetko zakonzervovať. Nie, aby to vykopali. Som tam točil, že všetko to už zabetonovali. Už to zabetonovali. Áno. A to sa neukazuje v našich bláznivých televíziách. A keby to bol Rím, keby to bol niečo o Ríme alebo niečo o Byzancii, tak to už by vyťahovali. Že tu bolo nádherné Rím, že až potiaľ to sahal Rím. A to už by vyťahovali. No, Slovanská ríša je obrovská, však aj Rusi sa majú čím pochváliť. Tak my sme si hovorili, kedysi my sme Rusič nebol ako člen národa, ale to bol, ako je teraz občan v štáte, tak vtedy bol Rusič v države. Takže ja ako obyvateľ državy som bol Rusič, v skrátene Rus. Takže my sme si všetci hovorili Rusi. My sme boli všetci Rusiči. Toto územie sa volalo Maličká Rus. Ukrajina to bola Malá Rus. To boli Malorusi. Chorvátsko, Srbsko tam bola Strieborná Rus. Takže to bola všetko Rus. A pán Ľuboslav Václav hovorí aj o červenej Rusii, alebo aj ďalšie takéto. O tom som nepočul. To Bielorus, to doteraz je.
Bielorusko a tak ďalej. Takže my si môžeme toto všetko otvoriť, tieto základné pravdy, aj tu na tomto. Tak pravda je každého, ako ono ako Slovania hovoria, že to najvyššie je istina a istina sa nedá povedať. Istina je niečo, čo nám našepkáva vietor, to sa nedá vypovedať. To už učeň majster. Tak stretol som tu odborníka na financie, ktorý nám povie, aký je systém bank na svete. No, tak všetky banky, vlastne centrálne banky podliehajú momentálne Fedu, pretože všetky rezervy, keď chce teda nejaká centrálna banka vytvoriť peniaze, tak to robí takým spôsobom, že nakúpi dlhopisy v dolároch, dolárové dlhopisy a na základe toho oni vytvárajú peniaze. Tieto centrálne banky sú teda podriadené, to je ako všetky centrálne banky sveta sú podriadené práve tomuto systému a oni sa ako tvária ako národné banky, ale nie sú národné, sú to v podstate súkromné banky, všetky centrálne banky. No a bank, ktorá vlastne riadi celý tento systém je BIS, Banka pre medzinárodné zúčtovanie, ktorá sídli v Ženeve, ktorá patrí rodu Medičiovci. Oni vlastne založili toto bankovníctvo na Florencii ešte v 14. 15. storočí, to si teraz nespomeniem už ktoré to je. Oni vlastne z týchto bankárov zišli aj králi, aj pápež, takže oni sa vypracovali naozaj do vplyvnej rodiny. No a samozrejme spolupracujú s Habsburgovcami, s Windsorovcami a oni vlastne riadia celý tento bankový systém, ktorý je na prahu kolapsu, pretože tento systém potrebuje stále nové a nové investície a keďže už aj Afrika už ako tradičná kolónia západných štátov je skúpená Číňanmi, takže tam tie zdroje už chýbajú západu, rovnako Latinská Amerika, tam sa zmenili režimy, tam v Latinskej Amerike ľudia sa postavili proti tomu systému, ktorý podporovali Američania. Takže oni už nemajú kde investovať a preto vytvárajú tieto umelého nepriateľa v podobe Ruska a vytvárajú tieto vojny, aby mohli niečo zničiť a znova niečo vybudovať. Takisto chystaná transatlantická dohoda TTIP má predĺžiť trošku čas doláru, ale nezachráni ich to, pretože, ako som povedal, chýbajú im zdroje, čo je základ ekonomiky. Čo na to povedia Rusi a Číňania? Oni ako neviem, či ste videli, 9. mája predviedli prehliadku vojenskú, tam pochodovali svorne medzi sebou indická armáda, čínska armáda, ruská, tadžikistánska, kyrgyzská, mongolská, no proste obrovské armády sa spojili s tou najmodernejšou armádou ruskou, takže tam jasne ukázali, že cez toto vlak neprejde. A čo sa týka financií, tak Čína a Rusko sú na tom oveľa lepšie, majú svoje rezervy, zlaté rezervy, aj dolárové rezervy, takže oni sú pripravení na boj proti týmto sankciám, na ktoré ich z časti sa ich dotkli, ale že by ich nejako oslabili, to absolútne nie. Darmo hrkotajú zbraňami Američania. Darmo, nemajú ani moderné zbranie, tam Rusko je jednoznačne vpredu, aj na súši, aj na mori, aj vo vzduchu, takže tam Amerika zaostáva ďaleko za Ruskom a samozrejme Čína najpočetnejšia armáda, takže tam ako nemajú šancu absolútne nejak hrkotať s tými jej hrkálkami. Aj tu povedal jeden pán pred chvíľkou, že sami sa priznávajú k tomu odborníci z USA. No tak je to jasné, ako všetci to vidíme, tú technológiu.
ako postupuje Amerika, že oni vyvíjajú zbranie, ktoré sú predražené, oni na to ani nemajú peniaze, tie stíhačky im padajú, takže oni zaostali naozaj za týmto pokrokom, technickým pokrokom a teraz vojensky sú vzadu, finančne takisto, pretože Čína má obrovské rezervy, takisto Rusko, takže tam Sice dlh Číny sa narastol tiež obrovským, ako zoštvornásobil od roku 2007, ale na rozdiel od Spojených štátov Čína má, ako som povedal, obrovské rezervy a má to čím vykryť. A tu sa vystatujú títo Američania, napínajú svaly. Tak to je propaganda, to je naše figurky im naletia a potom obyvateľstvo je z toho zdezinformované. Oni tieto figurky sú tam práve nastrčené také figurky, ktoré nedokážu pochopiť, že tá zmena už nastala a oni sa stále držia toho starého systému, starých zaužívaných štruktúr, ktoré už naozaj to už... Asi majú veľmi slabúčkých poradcov, mizerných. No to je jednoznačne. Tých poradcovia berú len svoje zdroje, len svoje správičky a vôbec... Ale zase bol by som akože aj na západe, ja dosť čerpám aj zo západných zdrojov, ale proste tieto západné zdroje sa vôbec neobjavujú ako v médiách, v mainstreamových médiách, ani u politikov, takže vôbec oni úplne ignorujú tieto informácie. Takže to je len oni kvôli tomu, aby sa to nešírilo, tieto informácie, lebo ľudia by zrazu vedeli, že je po systéme a že je tu niečo nové, ktoré je transparentnejšie. Takže oni sa nechcú zdať tohto starého systému. Toto im vyhovuje teda tým pár percentám, ktoré majú ako navrch finančne, ktoré si, poviem to na rovinu, nakradli. Pretože tento systém je jednoznačne podvodný, tento bankový systém. Sám som zažaloval banku kvôli tomu, akým spôsobom mi poskytla úver. Takže viem, o čom hovorím. Je to celý bankový systém, aj zákon o bankách je protiústavný. To vlastne dokazujem na súde a zverejňujem tieto veci. Aj dnes bol taký súd v Trnave, však to bude zverejnené v občianskej televízii. A tento podvod už dlho trvá. Kedy bude taká nejaká lepšia situácia alebo zmena k lepšiemu? Aký súd bol? No v Trnave my sme dneska točili, jeden pán povedal, že tento systém je zlý a nebude ho podporovať, tak ho odsúdili. Normálne súdca zaslepenec, on má len taký malý výrez vedomostí a nevie nič, čo sa deje. On musí dávať argumenty, musí pracovať s tým zákonom a s tou ústavou. Sudcovia väčšinou na tú ústavu neprihliadajú a preto sa ten, ktorý sa súdi, musí prekúsať cez tie súdy až k ústavnému súdu alebo k Európskemu súdu pre ľudské práva. Tam by som to doporučoval ísť až tam, pretože Európsky súd pre ľudské práva tam sedí 48 sudcov zo 48 krajín, teda nie je to len Európa, sú tam sudcovia aj z Ruska, aj z východu, takže je ten súd naozaj transparentnejší. A celá Európska únia spadá pod jurisdikciu práve tohto Európskeho súdu pre ľudské práva v Štrasburgu. Takže tam treba ísť smerovať naše požiadavky, lebo dobre vidíme, ako naše súdnictvo pracuje a osobne tiež nie som naivný, že naše súdy ako budú rozhodovať ako za práva občanov a nie za práva len. To je taká tajná dohoda, že tí, čo rozkradli, sa delia so sudcami a s prokurátormi. Áno, tak to ani nie je tajné, to vie, to je verejné, myslím, že kopec ľudí. O tom sa mediálne nejako nerozpráva. Ale za to sa rozpráva všade, okrem médií. Áno, a médiá sa už ani nesledujú, tu ľudia stratili záujem o tieto médiá. Áno, videl som to, ale oni tam, títo politici všelijakí a títo mediálne prestitútky, oni nás ako osočujú, oni povedia, že sme fašisti, že sme skinheadi, anarchisti, proruskí a všelijakí možní, len aby nás zhodili,
aby proste zosmiešnili ten alternatívny názor, ktorý nejde s hlavným prúdom. Takže toto už je už podľa môjho názoru tak okaté, že oni sa sami seba sa zhadzujú a sami na seba silajú, ako sa to povie, silajú Kolomož nejakú. na hlavu. Takže Ale oni vôbec teda... nemajú vôbec styk s realitou, že čo ľudia ako žijú, nad čím rozmýšľajú, absolútne. Ani nenapadne širšie si pozrieť zahraničné zdroje analytikov zahraničných. No, tak a potom tu šíria tieto všelijaké dezinformácie a však som pozeral, teda v práci máme povinne pustenú TA3, no ja sa tam musím vyjadrovať čo minúta sa tam musím vyjadrovať k tým klamstvám a zavádzaniam, aké tam oni uvádzajú, no to je otras. No, všimli sme si, že dokonca neovládajú základné veci, nevedia, čo je galaxia a slnečná sústava, to vôbec nerozoznávajú. Gramatické chyby a takí mladí analytici tam vystupujú, tie detičky, oni nič nevedia. Ináč v každej tejto súkromnej televízie sú deti, ktorí... Svetované. Čo si všímam, tak sú tam buď pod pervitínom, alebo nejakým vypúlené oči z tých z brokery, tak to je hrozné. To sú... No a takíto ľudia akože rozhodujú. Aj finančné skupiny, mladícke, všelijaké. A toto ľudia všetko vedia, len teraz sa to musí už hromadne teda povedať aj na vidieku, kde ešte stále pozerajú bežnú telku a nechajú sa balamutiť. A to balamutenie to hraničí až s trestnou činnosťou. No je to zavádzanie, je to šírenie paniky. To akože tam, ja si myslím, že tam by bolo klamanie, strašenie, tam deti kazia a tak ďalej. Dezinformácie, šíria dezinformácie. Ukazujú zlo, ktoré ľudia niektorí napodobňujú potom. Keď to vidia, tak keď to vidíme, tak sa to ale môže... oni tomu hovoria, že to je liberalizmus, že to je sloboda. Akože. Áno. Oni tomu tak hovoria, že každý je si slobodný. Ale samozrejme, keď vy prídete s nejakým iným názorom, tak tam, ktorý ide proti tomu hlavnému prúdu, tak okamžite ste označovaní a označovaní za nejakého fašistu, za nejakého extrémistu a osočovaní. A ten ich hlavný prúd je falošný a už im ubúda ten tok. Už je to len nejaký potvočik maličký, nejaký kanálik znečistený, nejaká stoka. Z toho hlavného prúdu ostala malá stoka. Áno, tak sám o sebe ten hlavný prúd je vytvorený zo stoky, lebo všetko leží a všetko teraz stojí a padá na tom bankovom systéme, lebo peniaze v tomto kapitalistickom systéme hrajú hlavnú úlohu. A keďže sú peniaze vytvárané len tak z ničoho, komerčnými bankami, tak ako pár ľudí má naozaj navrch nad tými ostatnými, pretože má tú možnosť vytvárania peňazí. Takže áno, korupcia je obrovská, je to obrovský problém, ale najväčší problém je bankový systém. Systém emitovania peňazí. A od toho sa všetko vyvíja to zlo, od toho. To sa má robiť každý štát sám cez ministerstvo financií, dá sa povedať. Hlavne moc vytvárania peňazí majú mať ľudia a nie banky. Nie pár akcionárov, čo vedú komerčné banky, ale ľud. Komerčné banky majú možnosť vytvárania peňazí takým spôsobom, že keď vy si zažiadate o úver, tak banka tú úverovú listinu dá do svojich aktív a podľa zákona o bankách peniaze na bežnom účte vy keď si dáte peniaze do banky, tak vy vlastne požičiavate banke peniaze. To nie sú vaše peniaze potom už. Takže banka, čo vidíte na bežnom účte čísla, tak to je dlh banky vám tie peniaze vyplatiť. To, že si vy z toho bankomatu vyberiete peniaze hneď, tak to je pretože banka vie, že ľudia si nevyberú viac ako 7% zo všetkých peňazí, ako má v svojich bilančných knihách. Takže oni držia len tých 7-8%, ale tak vy samozrejme si vyberiete tie peniaze, ale keby sme si prišli všetci vybrať peniaze, tak si nevyberieme všetci peniaze. To sa vie, áno. No a keď sa vrátim už tomu, je to teda dlh banky vám tie peniaze vyplatiť, takže oni si tento dlh dávajú samozrejme do pasív. No a
keď vy teda popíšete úverovú zmluvu, banka si to dá do aktív, lebo je to pohľadávka banky voči vám. Zároveň vám vytvoria účet, bežný účet, z ktorého vyčerpáte ako tie číselka, ktoré vám tam naťukajú. No a keďže je to dlh banky vám tie peniaze vyplatiť, tak si to dávajú zároveň do pasív. Takže na jednej strane je dajme tomu 1 000 000 v aktívach, na druhej strane sú novo vytvorené peniaze v pasívach a tieto novo vytvorené peniaze sa pumpujú do ekonomiky. Takže vytvárajú imaginárny dopyt a tento imaginárny dopyt zasa manipuluje s cenami, takže manipuluje s celou ekonomikou. Takže oni takto nafúkli bubliny v nehnuteľnostiach a všade možne inde. A týchto peňazí, ničím nepodložených, vytvorených komerčnými bankami, je pritom 95%. A týchto 95% digitálnych peňazí, ktoré nič, na základe týchto peňazí sa nič nevyprodukovalo, tak sú nesplatiteľné. Tieto dlhy sú nesplatiteľné, pretože neexistujú peniaze na to. Absolútne. Vy keď splatíte dlh nejaký svojimi reálnymi peniazmi, tak tie peniaze zmiznú v banke, preto musia sa vytvoriť nové peniaze. Preto centrálne banky stále vytvárajú nové a nové peniaze ako základ pre ďalšie úvery. A aby zvyšovali likviditu bank. To není to, akože to na chvíľu podporí ekonomiku tým, že banky budú môcť poskytovať úvery, lenže neporieši sa celková ekonomika, pretože tie úvery zasa sa musia splácať. A keďže banky vytvárajú peniaze na základe takto poviem to takto. Európska centrálna banka teraz tlačí stále peniaze. Neviem presne, koľko oni sa chystajú vytlačiť dokopy, ale keď to bude 1 000 000, tak ten 1 000 000 bude len základ na vytváranie ďalších úverov. Tých úverov môže byť až 10-násobne, viacnásobne. Takže oni zasa vytvoria neexistujúce, ničím nepodložené peniaze, ktoré sa nebudú dať splatiť. A zasa sa budú musieť vyemitovať ďalšie peniaze. To je ako začarovaný kruh, pretože oni stále potrebujú nové a nové peniaze tlačiť, aby vykryli vlastne tie úvery. Aspoň z časti. Oni sa budú zachraňovať takto, ale budú potápať obrovské množstvo ľudí. No, oni to tak robia, oni to robia takým spôsobom, že najprv zasejú, zasejú tým spôsobom, že rozdajú úvery, potom vznikne kríza, ľudia prestanú mať schopnosť splácať tieto úvery a oni tomu hovoria bankéri, že po zasetí prídu žne. A oni si vtedy v období krízy, keď ľudia nevedia splácať tieto neexistujúce imaginárne úvery, tak oni si berú nehnuteľnosti, oni si berú majetky ľuďom, takto. Takže oni vytvorením peňazí v svojich bilančných knihách, naťukaním číselka v počítači, za nejaký čas takto vyberú od ľudí obrovské majetky, obrovské nehnuteľnosti a takto zarábajú banky na všetkých štátoch na svete. Pretože jediné centrálne banky, ktoré nepodliehajú BIS, Banke pre medzinárodné zúčtovanie,